Dobrý deň, vítejte pri sledovaní relácie s vami a ja pre vás. V priebehu minulého týždňa vystriedali sa slnečné, ale aj chladné, s radným mrázom či daždivé dni. Je predsa polovička októbra, tak sa pomaly musíme zvykať na teplé oblečenie a vykurovanie. Práve 15. októbra sa oficiálne začne vykurovacia sezóna a my v tejto sezóne pokračujeme s pravidelnými vysielaniami. Aj v rádiu televízii Stará Pazova sa striedali terény a na nich početné udalosti. Tento týždeň bol v znamení detí. Celý mesiac je venovaný starším osobám. Začali sa prípravy na festival rozospievaný s riem, tiež zbierka pre jesenný second-hand bazar. Dnes však uvedieme aj rozhovor s Jánom Filipom Staropazovčanom, teraz žijúcim v Žiline, ktorému sa dostala novinárska cena za životné dielo v priebehu tohtoročných slovenských národných slávností. Prvý oktobrový týždeň je venovaný deťom a preto sa vo všetkých školách a preškolských ústanovizniach organizovali rozličné programy. V Pazovskej Čmelíkovej škole majú žiaci v jednej triede až dve spisovateľky. Jedna je matka a druhá stará mama a bolo to veru zaujímavé a pekné kamarátenie s nimi. Kolektív učiteľov si zvolil jednotný program pre prežiakov všetkých ročníkov na prvom stupni. V pondelok kreslili kriedami po celom školskom dvore. V útorok robili figurky z jesených plodov. V stredu vyrábali plagáty, v piatok pozerali detský film. Štvrtok bol venovaný téme spisovateľky v našej škole a tento program zorganizovala pani učiteľka Anna Poljovková. A zohľadom, že učím žiakov, štvrtákov, a mám žiaka, či ja mama je spisovateľkou, aj druhý žiak má starú mamu spisovateľku. Proste boli mi po ruke a boli ochotné prísť. A to nie sú iba spisovateľky, ktoré píšu len pre seba, ale majú už zverejnené knihy, svoje texty, básne v literárnych zbierkach, odmenené sú na literárnych súťažiach. A proste chceli sme priblížiť žiakom knihu čítanie, písanie a v rámci týždňa detí, ktorého tohto roku je témou e, práva detí a jedno z práv, ako jeme, je právo na vzdelávanie a základom znovu vzdelávanie, čítanie a písanie a všetky tie kocky, keď sme dali dohromady, tak proste sa mi same e, ponúklo, aby sme to zorganizovali na takýto spôsob. Trochu iný, ako to bývalo doteraz, že spisovateľ sám o sebe niečo porozprával s otázkami detí, prečítal svoje texty, rozprávky či básne už to. A tentokrát sme sa všetci žiaci moji aj spolu so mňou, znamená ako koordinátor medzi spisovateľkami a školou zúčastňujeme sa toho programu tak, že samé texty, rozprávky a básne spisovateľky nebudú samé čítať, ale sme to my prebrali na svoje plecia a keďže mám v triede veľmi dobrých aj recitátorov, aj záujemcom o divadelnú kultúru, ktorí sa už osvedčili aj ako divadelníci, že sú všetci veľmi dobrí čitatelia, že pekne čítajú všetci, znamená celá trieda, a spestrili sme to ešte nejakými pesničkami, zhudobnili a dúfame, že to tak bude trošku e, zaujímavejšie a že sa nám podarí e, deťom priblížiť no to čítanie, ktoré je, vole, ako sa mi zdá, v druhom rade už všetko pomaly medzi žiakmi. V rámci programu Štvrták Dorian Šaš prečítal kamarátom text o tom, že jeho stará mama je spisovateľka, ktorá vydala dve knihy. Reč je o Anne Malkovej, ktorá sa od roku 2009 zapájala do literárnej súťaže časopisu Zornička, kde bola viackrát ocenená. Vyšli jej dve knihy. No prvá kniha mi vyšla pred desiatimi rokmi vo vlastnom náklade. Je to rozhovor s pánom s nábožnou tematikou. Vyšla v náklade 500 výtlačkov, boli rozpredané, takže som ešte dotlačala tých 100 a už aj tie sú rozpredané. E, očividne, že je to záujem u ľudí pre takúto tematiku. A druhá je s detskou tematikou, e, lekvárový chlebík. Vyšla mi v náklade Slovenského vydavačeského centra z Barského Petrovca pred tromi rokmi. Písaná je pre deti. Ktoré... A čo vás motivovalo alebo podnetilo k tomu, aby ste písali pre deti a akým témam sa v tej knihe venujete? No pre deti píšem, pretože mám aj vlastné mnúčata. Vraciam sa často v nich do svojho detstva, ktoré bolo pekné, neporovnateľné s týmto dnešným urýchleným. Venujem sa rôznym témam, už sú to aj hračky, detské, zvieratka, nejaké možno aj trošku smutnejšie, keď sú rodi rodičia rozvedení a dieťa pritom trpí alebo tak podobné. Ako spisovateľka knihy ste napísali, ale čo sa týka čítania, čítate rada, ak áno M máte na to čas a ak čítate rada, aké žánre? Rada čítam, v ostatnú dobu mám zväčša menej času, keď som bola mladšia, v detstve, v puberťáckom období som veľmi veľa čítala. To bolo hlavné, čo sme, čomu sme sa venovali, lebo neboli počítače, nebola ani televízor jednu dobu môjho detstva. E, takže teraz menej čítávam a hlavne čítavam niečo tiež s nábožnou tematikou. A ste zapísaná v knižnici? Nie som, žiaľ Bohu. A ešte mi povedzte, myslíte si, že je dôležité, aby dnešné deti čítali knihy a prečo je to dôležité? Samozrejme, že je dôležité, lebo tým si obohacujú svoj slovník, šíria svoje vedomosti, získavajú nové. E, proste aj fantázia sa im rozširuje. Myslím, že by bez čítania, aj že veľmi málo čítajú, že sa na tom nedáva veľký dôraz ani v školách, že musia lektúru prečítať celú, zväčša čítajú úrivky, aspoň som tak badala po mojich deťoch a teraz už aj po vnúčatách. Ďalší štvrták Vasil Vrška z rovnakej triedy prečítal text o tom, že jeho mama je tiež spisovateľka. Aj tá sa úspešne zapája do literárnej súťaže Zorničky, píše blogy, dve detské knihy jej vyšli v Bratislave a dve v Bárskom Petrovci. Ja som od tretieho ročníka na základnej škole chodievala na literárno-dramatický krúžok na základnú umeleckú školu Michala Vileca v Bardeve na Slovensku a bolo to nádherných 10 rokov, kde sme hrali divadlo, čítali sme knihy, aj sme robili rozbor toho, čo sme čítali. Dokonca sme sa učili a cvičili sme si písať vlastnú tvorbu aj básničky, aj rozprávky. A tiež sme potom robili rozbor tých vlastných textov, učili sme sa na vlastných chybách a bola to veľmi dobrá škola. Potom neskôr som písala aj do všelijakých lokálnych časopisov, do lokálnych novín a vyšli mi štyri knihy pre deti. Najviac si vážim knihu, ktorá vyšla druhá v poradí, volá sa Moja najmilšia knižka, vyšla v roku 2013 vo vydavateľstve Príroda v Bratislave a je to vlastne spolupráca piatich autoriek, takže ja som jednou z koautoriek a vtedy sme spolupracovali s knižnou redaktorkou pani Alenou Hoškovou. Chcela by som vyzdvihnúť túto spoluprácu, pretože ona bola veľmi konštruktívna, profesionálna, zodpovedná a posunulo ma to v tej mojej ďalšej tvorbe. Ešte by som chcela dať do pozornosti našim divákom, aby sledovali v týchto dňoch internetovú stránku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, pretože každým dňom by tam mala pribudnúť výzva, aby sa diváci zapájali do... Súbehu do literárnej súťaže Zorničky a z vlastnej skúsenosti viem, že sa oplatí tam zapájať, pretože každý rok nie je veľa účastníkov a je tam teda veľká šanca vyhrať celkom pekné finančné ocenenia, takže chcela by som apelovať na všetkých, ktorí majú aspoň štípku toho citu k písaniu, aby sa pokúsili napísať či už básničku, prózu a aby to poslali na literárny súbeh Zorničky programe vystúpili aj žiaci 4. ročníka, ktorí zaspievali pesničky, prečítali slohovú prácu na tému, ako si predstavujem spisovateľa a prečítali krátke ukážky zo spomínaných kníh. Cieľom tohto stretnutia bolo nielen predstaviť dve autorky zo starej pazdovy, ale tiež podnietiť mladých k tomu, aby častejšie vzali do rúk knihu. Starej Pazove zasadal organizačný výbor festivalu Rozospievaný sriem. Jubilejný festival mladých neafirmovaných spevákov slovenských ľudových piesní bude tentokrát revuálneho charakteru a uskutoční sa v predposledný novembrový víkend. Jubilejný festival rozospievaný Sriem bude revuálny, dohodnuté bolo na zasadnutí organizačného výboru v starej Pazove. Mal by sa uskutočniť 23. eventuálne 24. novembra a zoskúpiť najúspešnejších z predošlých 19 ročníkov. Zaplanované je, aby sa zúčastnili všetci víťazi, čiže možno iba odmenení, keď víťazi všetci nebudú môcť vystúpiť ale pokúsime sa zoskúpiť čím viacej tých spevákov, ktorí vyťazili a ktorí boli odmenení, aby sme na jeden spôsob zrekapitovali to, čo sa 20 rokov dozadu dialo na Sriemskom festivale Rozospievaný Sriem. Tí speváci niektorí nie sú už mladí, ako je v samom názve festivalu, že festival mladých spevákov. Takže do, sú to niektorí už afirmovaní speváci, ktorí dokázali sa aj na iných festivaloch a myslím, že ten večer bude pre milovníkov slovenskej ľudovej hudby a spevu že bude vynikajúci a že budú mať pekné zážitky aj tohto roku. Podujatie, ktoré iniciovala skupinka vtedy aktívnych kultúrnych zaniečencov, splnilo svoj cieľ. Malo afirmovať mladých interpretov slovenskej ľudovej piesne a pripraviť ich pre väčšie festivaly. Mnohí z nich sú teraz afirmovaní a úspešní v prednese piesní. 21 den rok je, ako sa e, zrodila ideja vlastne u Jureja Kubečku a Jana Záborského, Mira Papa, staršieho. Dokonca bol som s nimi tu a ja pomáhal v tom všetkom. Zrodila sa ideja, že potreba s spevákom, ktorí sa pripravajú a chodia na pivnický festival, že potreba, aby sa pokúsili sa, aby skúsi, mali jednu skúsenosť pred tým festivalom a jednoducho aj aby Slováci v Srieme dokázali, že vedia spievať rozišli sa po celom Srieme, po všetkých sriemských dedinách a zrodil sa festival. Doteraz mohli súťažiť speváci vo veku 15 až 25 rokov a pre následovné ročníky sa plánuje meniť stanovy a pravidlá festivalu. Pretože sa nám už z roka na rok hláša čím menej tých spevákov mladých, tak urobíme, to je iba taký návrh a myslím, že to aj bude tak, že urobíme dve súťažiace kategórie tých mladých a potom aj tých dospelých, aby mohli aj speváci, ktorí už spievali v tej nižšej kategórii, aby mohli spievať znovu, aby sme pokračovali v tomto, čo už 20 rokov robíme a zdá sa mi, že to má svoj cieľ a má aj hodnotu pre všetkých sprieme Slovákov, ktorí žijú. Organizátormi rozospievaného striemu sú miestny odbor Matice Slovenskej a Slovenský kultúrno umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Koniec novembra mal by v tomto meste byť oslavou slovenskej ľudovej piesne zo striemu, lebo koncertom pri príležitosti jubilea spoločne všetci dajú hold tomu, čo robili v priebehu dvoch desaťročí. Želám vám nerušené sledovanie vysielania, v ktorom vlastne uvedieme portrét nášho staropazovského rodáka Jana Filipa, novinára, ktorý v rámci slovenských národných slávností v roku 2019, teda teraz, dostal aj cenu pre novinárskú činnosť a pre šírenie a informovanie slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Pán Filip, dobrý deň a vítejte v relácii. Ďakujem pekne za milé pozvanie a mám úprimnú radosť, že sa môžem v médiu, ktorom som aj dlho pôsobil, teda televizným spôsobom, prihovoriť aj našim staropázovčanom a všetkým známym, s ktorými som aj spolupracoval a pozdravujem aj tých, ktorí ma možno nepoznajú. A teda Slovenské národné slávnosti a stretnutie novinárov okrem pracovného, uh -huh. pracovnej časti malo aj tú slávnostnú časť, keď boli udelené novinárske ceny a uznania a jedna z tých, tá najvyššia, dostala sa práve vám, udelila vám ju predsednička Národnostnej rady Libuška Lakacošová pre dlhodobý prínos informovanosti Slovákov v Srbsku. E, potom nasledovalo laudácio, kde sa naširoko na dlho hovorilo o tom, čo ste vyrobili, kde ste všetko pôsobili. Uh, Najprv mi povedzte, ako zažívate toto uznanie a potom pôjdeme chronologicky od začiatkov. No, uh, musím sa priznať, že uh, som bol milo prekvapený uh, pozvaním uh, zúčastniť sa uh, významnej udalosti, ako sú slovenské národné slávnosti Slovákov vo Vojvodine, ktoré sa konajú pravidelne v Bárskom Petrovci. A o to významnejšie, že je to vlastne storočnica od vzniku, od prvých slavností. Tá Petrovec súčasne zaznamenával aj ďalšie jubileum, ktoré je viazané s, s médiami a to je 100 rokov od založenia slovenskej tlačia v Nebárskom Petrovci účastnenej spoločnosti. Čiže aj k písanému slovu sa viaže tohto ročná slávnosť Petrovci. A m, tak som prijal s radosťou pozvanie, že sa mám zúčastniť. No a samozrejme prekvapenie bolo aj a, to, že mi odovzdali cenu Národnostnej rady. A, pri, prijal som to uznanie s radosťou a úprimne poviem aj s veľkou pokorou, a, pretože a, istým spôsobom som predložil celosvetový priemer života novinárov. Ten je tak dynamický, že priemer života novinárov je vo svete niekde 45 rokov, takže uh, som rád že som posunul tú latku a že som aj za života uh, vo svojej 65ke uh, dostal uznanie a ja ešte stále som novinársky aktívny, takže dúfam, že ešte nejaký ten rôčik pomôžem rozvoju informovania nielen na Slovensku, kde momentálne pôsobím, ale, ale aj v tomto našom domácom prostredí, kde som vyrastal, kde som podchytil korene aj novinárstva, ktoré mi určilo životnú dráhu. A teda až tu do dní. Tu, ste, tu ste začali v Starej Pazove, práve aj v rozhlase Staropazovskom. Kde sú ozaj tie prvé začiatky a ako ste sa ocitli v novinárskych vodách? No, musím sa týmto spôsobom poďakovať Adam Nebičku, skvelým učiteľom na základnej škole. Aj Nadežde taká človek, ktorý nám bola triedna prvé 4 roky a ktorá nám vštepovala tú lásku k materinskému jazyku, k literatúre a potom, a samozrejme, pani učiteľka Viera Apostolová s nesmiernou láskou, trpezlivosťou nás viedla a k tým najkrajším zákutiam literatúry. Ale fungovalo to, to aj tak, že sme písali písomné práce, a, ktoré vyhodnocovali dokonca prvé nástené noviny na základnej škole 5. a 6. triede sme štvrtáci už robili a tam som písal a kreslili sme si výtvarné práce, fot fotografie ešte vtedy sme nedokázali robiť, takže sme zažitky zážitky malovali na tie naše nástené noviny. Potom Miro Demagaj už ako osmak, pazovský rodák tiež, na škole začali cyklostylované vychádzať na základnej škole 15. maja naše noviny. 15. maj, deň školy, bol Juraj Tušiak na návšteve škole, aj básne čítal, literárny krúžok sa stretol, tak ma vyzval, že a budete mať deň školy, napíš nám správičku o tom, čo bolo na, na dni školy. Tak. Poslal som a bolo to v hlase ľudu kratúčka a správa uverejnená. Tak som sám kúpil niekoľko čísel v hlase ľudu a rodine som poroznášal, že ja som novinár. A potom sa to pokračovalo, že? Stredná škola no, a tým, fakulta. A tým, nie, to, a tým pádom som mm -hmm. začal vlastne spolupracovať už ako osmak. A potom začal, a, za, zakladali vo vydavateľstve Obzor v rámci Hlasu ľudu aj Mládežnícky časopis. Ja som sa aj v Mládežníckej organizácii angažoval, tak ma navrhli dokonca do prvej redakčnej rady a, pokr, Pokrajinská mládež. A, tak som bol prvým vlastne členom prvej redakčnej rady vznikajúceho časopisu Vzlet a už celé gymnaziálne obdobie som pravidelne písal aj do Hlasu ľudu, aj do vzletu. To ma nejako orientovalo. Miro Demák už študoval žurnalistiku a bol mi istým spôsobom aj vzorom v hlase ľudu, keď počas praxe a počas letných prázdnin z fakulty žurnalistiky prišiel, tak praxoval v hlase ľudu, tak to sme čakali, keď donesie stredu, keď mal službu, stlačiarne čerstvé vydanie, skôr ako sa bežne dostalo do stánkov vydanie hlasu ľudu, tak my sme pri textile na, na, ako to v vravia, na čošku pri bezdáne čakali, čakali, čakali kedy príde mi s novinami. Definitívne som to leto aj podal prihlášku na štúdium žurnalistiky v Bratislave. Po návrači, vy ste sa teda z Bratislavy razume zamestnali. Vaše prvé pracovné miesto bola práve televízia 7... Nový Nie. Keď som sa vrátil, tak bol v roku 77 v júni som bol promovaný. No aby som nezaháľal a novinár musí každý deň napísať aspoň jeden riadok. Ja sme také pravidlo, aby si udržiaval kondíciu. A tak som bolo voľné miesto v slovenskom rozhlase, ale len nakrátko, tuším sa, mala nejaká redaktorka vrátiť po materskej dovolenke, neviem, či Katka jano, a, nie. a tak som celé to leto a, s Pazovi, s Mirom Forgáčom pravidelne do rozhlasu chodil. E, pôsobili ste v novosáčkom. Pazovskom rozhlase? V Pazovskom som trošku Aho... spolupracoval, ale to bolo len také okrajové. Tam bolo pozvanie, aby som do slovenskej redakcie Novosádskeho rozhlasu išiel. Tak celé leto do septembra som robil a potom vlastne už dopredu bolo a, a, dohodnuté s vedením hlasu ľudu, že a, tam potrebovali rozšíriť a posilniť redakciu. Niekto aj odchádzal predtým do dôchodku, takže a, som v septembri potom nastúpil do hlasu ľudu. A, tam som hneď sa zapojil aj vzled ďalej žil. Rozširoval som potom v redakcii sieť spolupracovníkov aj redak pre redakciu A Potom televízia Novisac, vlastne slovenská redakcia fungovala pod vedením rozhlasu. A odtiaľ novinári niektorí mali aj spolu, že vyrábali aj program vtedy, len televízne rozhľady, to bola 50-minútová relácia do týždňa, piatok sa vysielala. A, a v tom čase sa rozhodlo, že sa o aby bola samostatná rozhlasová, samostatná televízia a televízná redakcia. Tak tedy ma pri, prizvali, aby som v 1982 roku a, nastúpil, prišiel robiť a, kultúru a vnútornú politiku. A takže začala vlastne tá televízna tvorba. Ináč som sa, som sa aj v rámci žurnalistiky v Bratislave, v rámci štúdia osobitne venoval teórii a praxi televíznej žurnalistiky, takže hm, to bol, vám bolo blízko som bol a, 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 v médiu a, na ktoré som sa teoreticky aj a, dobre pripravoval na teda vnú, vnútorná politika a kultúra, to čo vás najviac zaujalo áno, a či ste sa zabrali a to zaoberali... mi umožnilo vlastne a široké rozpetie a naozaj zaznamenávanie toho najpodstatnejšieho, z čoho naši diváci žili. A rozhodne som mal vyššie ambície. Nepáčilo sa mi, že to bol malý program, 50 minút a za celý týždeň. A videl som, že ostatné redakcie v 5-jazyčnej televízii... A Samozrejme, na dvoch kanáloch neskôr pribudol aj tretí kanál, dokonca na osadskej televízie, ale ten bol delený aj s Belehradskou televíziou na, na polovičky plnením uh, vysielacieho času. Ale tu na, uh, bola aj filmová redakcia, televízie nový sad, dokumentárno, publicistická samost samostatne zložka a informatívno-politický program v srbčine, maďarčine, slovenčine, rum, rumunčine a rusenčine. Pritom maďarský aj srbský program bol enormne väčší, väčšie redakcie a tak ďalej. Tak som začal s iniciatívami, že kapacitne a pribúdali, pomáhal som, aby pribúdali kvalifikované profesionálne kádre, vyštudovaní ľudia do redakcie. V tom čase, keď aj šéf-redaktor Jan Makan pomaly sa chystal na dôchodok a tak sa mi a vlastne v 1999... 1980... 1989 89. sa mi vlastne dočka, som sa dočkal aj toho, že som bol menovaný za šéf-redaktora. A to už bola príležitosť, aby som naj, najpriamejšie s vedením televízie a, dosiahol a, okamžité a prudké zvýšenie vysielacieho času. Zaviedli sme okrem toho piatkových televíznych rozhľadov rozšírených na hodinu, nie 50 minút. A a pondelok, aby bola pol hodinka, a tedy čas. Krstným mocom bol Janko Struhár a to bolo skrátka človek a skutky, polhodinová relácia publicistiky, už nie len drobné spravodajstvo, čiže väčšie a náročnejšie formáty. Vysielali sme príležitosne aj dokumentárne filmy, polhodinové pri nejakých štátnych sviatkoch, alebo významnejších udalostiach, ale to bolo nesystematické riešenie. Preto som bojoval, aby vznikol ešte aj ďalší polhodinový program, Spektrum, dokumentárneho typu a, a hlavne, aby denne sa vysielalo po slovensky, takže odštartovali sme aj deník de, po slovensky, tým pádom bol vlastne celý týždeň vykrytý aj so programom slovenskej reči. A prakticky z tých pôvodných nejakých 50 minút sa rozrastol program na nejakých 360 minút týždenne, čiže okolo 8,5 tisíc minút ročne slovenského programu. Tak vy ste kliesnili prakticky cestu toho otváram, ja. slovenskej redakcii Rádio Televízie no, Vojvodina a, a v tej ste redakcii zotrvali do roku 1993. 1993 ešte. Samozrejme, chcel som rozširovať, aby to pôsobenie naše a veľmi hodnotné programy dokumentárne, povedzme, séria o inzitných maliaroch aj s Martinom Prebudilom, v tom čase sme v prakticky všetkých inzitných maliarov urobili medailóny polhodinové uh, dokument dokumenty. Potom sme prešli aj na spustu našich akademických maliarov. Máme ich, chvala Bohu, uh, veľa. A aj teraz, žiaľ Bohu, sme sa aj s Adam najlepším našim aj e svetovú uznávaným a doslova európskym umelcom Pálkom Popom roz rozlúčili. Ale aj takéto portréty týchto akademických maliarov. Čiže znovu vznikol Zlatý fond portrétov týchto našich významných ľudí. Potom aj učiteľov a tak ďalej. A ja som sa snažil tieto dokumentárne filmy potom využiť aj s kontaktmi, ktoré som mal v tom čase aj počas štúdií s mojimi kolegami, ktorí už pôsobili aj vo vedúcich postaveniach slovenskej televízie, urobiť zmluvu so Novosadskou televíziou a Bratislavskou televíziou a dosiahli sme výmenu programov, že sme za tie dokumentárne filmy získali právo vysielania najvýznamnejších filmových diel slovenskej kinematografie. A, tedy som za výmenu programov aj Ban Bulkine, Dobrodružstva, to je taká edukatívna a, de, detská relácia o ja výchove spomínu. a tak ďalej. To som veľmi <laughs> rád, že nechala takéto stopy. A, takže na, sa tá spolupráca Dokonca zmedzinárodnil a otvorili sme sa k svetu. Moji redaktori cestovali po celej Európe a aj do sveta. Ja som sám sériu dokumentárnych filmov urobil v Kanade a Spojených štátoch amerických v 1991 roku. S láskou spomínam na rok 1987, kedy som zaujímavým spôsobom robil, hádam, najsledovanejší program, ktorý som vyrobil kde bolo zaznamenané, vysielalo sa pre celú Jugosláviu, 16,5 milióna divákov zaznamenali že akože v úradnej sledovanosti tej relácie. Bola vyžiadaná priamo od prezidenta, v tom čase prezidenta Československa Gustava Husáka. Vyjadril také želanie, že on je Slovák, prezident Federatívnej republiky Československo, a že či by náhodou Televízia novisad neurobila výnimku a, a neurobila aj takú reláciu o Bratislave. Doškal som sa toho, že sme, myslím si, jednu skvelú reláciu robili o Bratislave, ktorá bola vysielaná v 87. roku. V novembri sme to nakrúcali, čo nebol dobrý termín, lebo vtedy je trúchlivá, daždivá Bratislava, pochmuraná, pekná v apríli, mají, keď kvitne, a, ale preto sme sa rozhodli nakrútiť nie ulice, významné budovy a tak ďalej, ale významné osobnosti, ktoré by za 2,5 hodiny relácie alebo za týždeň pobytu v Bratislave nikdy nikto nestihol vidieť. My sme zhruba 50 osobností najvyššej politiky, ale aj kultúry od uh, Milana, uh, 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 od Feldeka cez minister, uh, mini, va, mi, Válka, to bola Me, Miroslav Válek bol aj minister kultúry, uh, Brunovského, uh, Dvorsk, Petra Dvorského, národného umelca, najmladšieho op, uh, uh, operného speváka, ktorý Laskale a Metropolitan opere v New Yorku spieval, uh, so športovcami, uh, vynikajúcimi uh, hokejistami, Pašek bol na Olympiáde a Golonka tréner na Sarajeve a všetci tí ľudia spomínali na svoj vzťah k Skutočne milá relácia. Žiaľ Bohu zachovala ju iba moja mama, ktorá z priamého prenosu 2. decembra na moje narodeniny to bolo vysielané v 87. tak doma na VH Páske nahrala a tu sa mi napriek všetkým vojnám, sťahovaniam a neviem, a ťaž, ťažkým dobám podarilo zachovať. Tu som si aj digitalizoval, takže mi zostala a tá relácia zachovaná. No, to považujem si... aj za taký vrchol toho nejakého televízneho pôsobenia. To sú teda, to je vaša činnosť a pôsobenie po rok 1993, keď ste sa rozhodli odísť. No ešte stále vy pôsobíte ako novinár a nezrušili ste, nezbúrali ste mosty teda svojim odchodom na Slovensko. E, stále je spojenie medzi Pazovou a medzi vami e, v najnovšej dobe, až prehlbujete tú spoluprácu aj medzi samou starou Pazovou e, samozprávnym Žilinským krajom napríklad, teda pôsobíte, neustále robíte pre toto prostredie, aj pre informovanie Slovákov. V podstate odchod bol aj taký, v 93. samozrejme v smutnej dobe. Vieme, čo sa dialo od roku 91 do 95. No a s určitými výhradami vo svedomí som radšej odišiel, odchádzal som. Moderoval som denník, posledný v oktobri, kde som sa lúčil s divákmi a som oznámil, že končím s prácou, že som sa rozhodol pôsobiť inde, hľadať priestor. Rozlúčil som sa tak, že som Rufusovú básničku Modlitbu za mier prečítal na záver vysielania, kde je tá modlitba o tom, kde prosíme ty tam hore, upovedom oteckov, ktorí robia vojny, aby to nerobili, veď po tejto zemi chodia deti a bol taký odkaz. A žiaľ Bohu, tá vojna ešte potrvala a chvála Bohu, žijú aj nové deti, vyrastajú, skončilo to. Povedali mi aj pri stretnutiach s nejakými kolegami, čo sme sa stretli z rôznych centier Jugoslavenskej rady o lebo sme tých 8 televíznych centier Jugoslavenských veľmi intenzívne v informatívno-politickom programe spolupracovali, tak kedykoľvek sme sa aj stretli, povedali, bylo, neponovilo se, tak dúfajme, že to bude tak. No a posledná veta v tom bolo, že som sa lúčil, tak dovidenia v lepších časoch. A, ste tu. a som rád, takže považujeme toto za skutočne lepšie časy. A celý ten čas som intenzívne Zostával tu, chodil som, pritomný som však, v rodinné väzby sú, ale á, profesionálne a nie zo slov, ale my sme aj zo slov živí novinári, takže nie som sa tam zapojil á, aj prostredníctvom kolegov á, z fakulty, ktorých som poznal, tak som sa dostal do regionálneho týždenníka a rozhodol som sa žiť v Žiline pre región 800 tisíc obyvateľov Severného Slovenska, v trojhrani Česká, Polská, Slovenská, hádam najkrajšom kúte Slovenska okrem Tatier. A tu ste mali možnosť ďalej realizovať svoje nejaké A tam si tie ďalšie idei. kontakty s médiami, kde som pravidelne komunikoval s novinármi. A, a chcel som nakúknuť aj ako je to z druhej strany a, a, pred kamerou, nielen len z tej strany kamery. Čiže pripravoval som a vytvoril som vhodnú pôdu pre širšiu spoluprácu. A v tom čase som intenzívne spolupracoval aj s funkcie hovorcu Krajského úradu s obchodnou a priemyselnou komorou v Žiline, ktorá hľadala možnosť spolupracovať v rámci prihraničnej spolupráce s Poľskom, s Českom a aj čerpanie eurofondov na prihraničnú spoluprácu. A v tom čase a aj teraz je ešte riaditeľ Jan, Jan Mišura a komory vraj poďme aj rozšíriť spoluprácu aj na mimo Európskej únie, aj na to Srbsko. Keď sa stal môj kamarát Matúš Krajčí, kandidoval, stal sa starostom, čiže predsedom obce Bela. Tak sa rozhodol, poďme, a, že Bela má spoluprácu s Chorvátskom už 8 rokov s Maslenicou, poďme my do tej starej tvoje, tvojej starej pazovi, nech, nech skúsime aj tam spoluprácu. A tu sme našli živnú pôdu, okamžitú reakciu. Verím, že tak bude aj naďalej. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť v našej relácii. E, samozrejme, gratulujem ešte raz k vyznamenaniu, k oceneniu, ktoré sa vám dostalo na stretnutí novinárov na, za cenu Národnostnej rady Slovenskej, Národno, Slovenskej národnostnej menšiny. A teda do nového stretnutia, buď v Starej Pazova, alebo v Žiline. Tá cena nie je moja. Tá cena patrí všetkým tým, ktorý, s ktorými som tejto vznešenej profesii novinárskej bol. Takže to, tá cena ja je Zdenka aj pre teba, lebo sme spolupracovali a, a, som rád, že si nositeľkou, pokračovateľkou aj pazovskej žurnalistiky slovenskej. Tak ďakujem. ja mi veľmi pekne ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých divákov aj televízie Stará Pazova. Ďakujem ešte raz. Teda bol toto, bol toto portrét nášho staropazovského rodáka Jana Filipa. V priestoroch novej evanielickej fary v Starej Pazove na pondelok a na štvrtok od 9. do 14. hodiny bude prebiehať zbierka pre jesenný Second Hand Bazar, ktorý už dlhé roky organizuje oltárny krúžok žien pod vedením koordinátorky Anny Malkovej. Samotný Second Hand Bazar sa bude konať na Starej Fare, a to v termíne od 21. po 24. október od 14. po 18. hodinu. Výťažok zo zbierky bude použitý na oltárneho krúžku Tabita a na humanitárne účely, takže aj tejto téme sa venujeme v pokračovaní. Milosť vám a pokoj, milí naši diváci v relácii Hrad Prepevný, vás srdečne a ja pozdravujem. Dnes budeme hovoriť o diakonii, teda o pomoci blížnym. Dovolte mi, aby som začal Božím slovom. Prečítame zo skutkov svätých apoštolov z kapitoly 4. od 32. verša Bratské spoločenstvo veriacich a to množstvo veriacich bolo jedno srdce a jedna duša. A nikto z toho, čo mal, nič nepokladal za svoje. Ale všetko im bolo spoločné. Apoštolovia však veľmi mocne vydávali svedectvo o vzkriesení pána Ježiša a veľká milosť spočinula na nich všetkých. Medzi nimi totiž nikto nebol núdzny. Lebo všetci, ktorí mali polia alebo domy, predávali ich a čo utržili, prinášali, skladali apoštolom k nohám a každému nadelili, koľko potreboval. Tak Jozef, ktorému apoštolovia dali prímenie Barnabáš, v preklade znamená syn potešenia, Levíta z rodu Cypru, ktorý mal pole, predal ho a peniaze priložil a položil apoštolom k nohám. Čítali sme o bratskom spoločenstve prvých kresťanov, ako sme i to našli tento text v skutkoch svätých Apoštolov, ktoré vlastne opisujú prvotné kroky, prvotné cesty kresťanskej cirkvy. V našej dobe, a mohli by sme sa trošku vrátiť aj do takej minulosti, napríklad do medzivojnového obdobia, keď aj náš cirkevný zbor mal svoju zem, svoje polia, svoju polnohospodárskú pôdu, teda naši predkovia si to zadovážili svojou službou, svojou prácou. Vtedy po prvej svetovej vojne najmä sa stalo, že boli mnohé vdovy, lebo strátili svojich mužov v bojoch a mnohí aj schudobnili kvôli vojnovým zrážkam. Keďže církev mala tú pôvodu, tak máme zaznamenané v histórii, že podobne ako aj títo prví kresťania, tak aj náš cirkevný zbor tú svoju pôdu dal na používanie tým vdovám a tým najchudobnejším rodinám, aby mohli v tom ťažšom období života tých rodín obstáť. Potom tí naši predkovia si uvedomili tiež v tom období a najmä na čele s pánom Farárom Hurbanom, že keď si niekto chce požičať v banke nejaké finančné prostriedky, aby mohol ďalej investovať pre dobro svojej rodiny, že tie percentá, koľko majú vrátiť, sú neuveriteľne vysoké. Teda dialo sa vydieranie ľudí. Tak dokonca náš cirkevný zbor založil Slovenskú banku, ktorá bola pod správou nášho evangelického církevného zboru a Dokonca e, takéto banky sú aj predchodcovia dnešnej Raiffeisen banky, ktorá neskôršie sa združila na Slovensku Tatra banka e, do, do toho dnešného dne, dne známeho útvaru, ktorý sa menuje Raiffeisen banka, lebo aj Raiffeisen rodina bola a je veriaca v Nemecku. Táto banka sa nachádzala e, dnes cez cestu školy Anton Skala pri Stamenskom, myslím, že sa tá budova menuje Grádňa. Potom bola ekonomická kríza a náš cirkevný zbor túto budovu predal a tá banka viacej nefungovala. Vždy boli teda snahy aj v rámci tohto cirkevného zboru pomáhať ľuďom. Keď si všimneme štáty, kde dominuje církev evanielická, teda kde dominuje to, že v histórii sa veľmi intenzívne čítala Biblia, medzi nimi aj tento text, kde nachádzame, že medzi nimi totiž nikto nebol núdzny, ale snažili sa urobiť taký systém, kde by každému bolo nadostač, tak môžeme povedať, že tieto národy boli vychované v takomto duchu a nie náhodou práve aj v našej dobe ešte túžia mnohí spoluobčania sa presťahovať do... Švédska, Fínska, Norska, Dánska a potom aj Islandu, Švajčiarska, Holandska, Nemecka. Proste, kde sa to Božie slovo skúmalo a žilo podľa neho, tak aj v dnešnej dobe ešte tie požehnania zostali, že v podstate nemajú chudobných. A najmä v čase reformácie, keď vystúpili reformátori, tak začali učiť to, že za žobranie sa stalo zakázaným, teda nebolo povolené v mestách. Prečo? Lebo aj ten, ktorý žobral, ak mohol pracovať, tak sa urobil taký systém, aby sa mu dalo priestoru, aby si zarobil a vlastnými rukami mohol vlastne vyžiť svoju rodinu. Veľmi, ja myslím, že v dnešnej dobe tiež je tak v týchto krajinách, kde kde vlastne každý, aj ten, ktorý konkrétne pozná Fínsko, lebo chodia ku nám misionári niekedy z Fínska, tak hovoria, že každý človek, aj čo by nič nerobil, dostáva určitú pomoc zo štátu, aby, aby vyžil, aby nemusel žobrať. Ale každý, tak povedia, 90% ľudí sa predsa rozhodne, aj popri tej pomoci, sa zamestnať, lebo sú možnosti aby dostal viacej financií a potom už tú pomoc samozrejme nepríjma. Teda taký je systém, že núti človeka, aby pracoval a aby zarábel. No ale čo my môžeme robiť v kontexte, v ktorom sme, v ktorom žijeme, keď už nemáme tie naše polia a zem, bojujeme, aby sa nám vrátili. A predsa každý jeden z nás, e, sme, ak sme veriaci, zodpovední pred Pánom Bohom pomáhať, našim blížnym, a to je na základe slova, ktoré ešte, dovolte mi, krátkosti vám prečítam z Matúšovho Evangelia z 25. kapitoly, kde Pán Ježiš hovorí takto. Keď syn človeka príde v svojej sláve a všetci anieli s ním, posadí sa na trón svojej slávy. Zromaždia sa pred neho všetky národy a oddelí ich, ako pastier oddeluje ovce od kozľov. A postaví si ovce sprava a kozľov však zľava. Tedy povie kráľ tým na pravici, poďte požehnaným môjho oca. Príjmte ako dedičstvo kráľovstvo, ktoré vám je pripravené od stvorenia sveta. Lebo hladný som bol a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a prijali ste ma. Bol som nahý a zaodeli ste ma. Bol som nemocný a navštívili ste ma. Bol som vo vezení a prišli ste ku mne odpovedia mu spravodlivý. Pane, kedy sme ťa videli hladného, nasýtili sme ťa, alebo smedného a napojili sme ťa? A kedy sme ťa videli cudzinca a prijali sme ťa ako cudzinca? Alebo nahého a zaudeli sme ťa? A kedy sme ťa videli nemocného alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Odpovie im kráľ, veru hovorím vám, Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Teda my máme, bratia a sestry, vážení diváci, ako kresťania zodpovednosť pred pánom a na konci budeme súdení, zvláštny je tento text, že nie podľa pravovernosti, či sme všetko dobre pochopili, či sme verili tak, ako by sme museli, my musíme sa snažiť samozrejme veriť a dôverovať Pánu Bohu v úprimne, úprimným srdcom, ale o mnoho, o mnoho dôležitejšie je skutky. Sú skutky, teda život zmenený, pomoc ľuďom, ktorí sú v núdzi. A tu vidíme, že ide o hladných, ide o cudzincov alebo tých, ktorí cestujú, ide o zaudievanie, teda oblek, oblečenie a ide o návštevu nemocných a väznených. Prvá vec, verím, že môžeme pomôcť, ak poznáme niekoho, kto je hladný a najmä ak sú to deti, každý jeden z nás osobne alebo naše rodiny. Alebo poradiť. Máme centrum pre sociál, sociálnu službu, teda ak ľudia si to nevedia vybaviť a máme možnosti, tak skúsme im poradiť, ak sú takíto hladní alebo si uvedome, že niektoré deti alebo niektoré rodiny nie sú dosť osvietené a stravujú sa nezdravo. Jedia len chlieb, zemiaky a také veci a neuvedomujú si alebo nevedie, že treba jesť aj vitamíny, zeleniny, ovocie. A možno máme dosť ovoci a pekne nám zarodilo, tak odnesme to tým deťom. Podeľme sa o to s inými. Každý jeden z nás nech si sám povie a porozmýšľa, kde by mohol v tejto oblasti pomôcť. Minulú nedeľu sme mali medzi nami novopazovských nencov z Nemecka a jedna pani, keď sme išli z kostola, im hovorila, že jeden pocesný e, sa našiel v Pazove na ulici z Nemecka, išiel smerom Jeruzalema, teda taký pútnik, a stretol sa s ňou, ktorá z hodov okolností, a my a pojeme riadením Božím, vedela perfektne po nemecky, lebo tam desiatky rokov žila teraz je v pazove, chodí riadne do kostola, tak ho vraj prichýlila. Nepoznala ho vôbec. Ale videla, že je slušný chlapec, že má zaumienené tak urobiť tú púť do Jeruzalema pešo. Da, proste sa pustil a na Božie riadenie, kde ho kto prichýli, tak ho prichýlila, nachovala, prespal a išiel ďalej do Jeruzalema. Niekedy sa toho obávame, ale Niekedy proste vidíme srdcom, že niekomu aj takto môžeme pomôcť, kto je cudzinec, kto je pocestný a kto potrebuje našu pomoc. Potom prichádza to, čomu sa náš církevný zbor intenzívnejšie venuje a to je to zaodievanie. Teda mnohí máme v našich kasniach veci, ktoré už naozaj nepotrebujeme. To je neuveriteľné, kde sa tie veci toľko nájdú aj keď možno sa snažíme aj menej financí na to troviť, lebo e, nás vedie nezdravá móda, že vždy nové, lepšie a neviem aké. A tie financie by sme radšej mali na iné veci použiť. Ale predsa sa nájdú veci, ktoré naozaj už nenosíme, alebo si uvedomíme, že sme si kúpili a sme ani raz si to neobliekli, alebo možno raz, dvakrát. Tak náš církevný zbor dáva možnosť aj v tomto jesennom období aby ste veci, ktoré nepotrebujete, priniesli a potom naše ochotné sestry zdarma ako obeď Pánu Bohu v službe našim blížnym to všetko roztriedia a jeden týždeň sa to bude predávať a to konkrétne vám aj poviem kedy. Teraz sa nachádzame v týždni od 13. októbra a v tomto týždni budeme zbierať tieto veci, teda zajtra v pondelok od 9. do 2.00 hodiny a potom v, vo štvrtok tiež od 9. do 2.00 hodiny tu na, tu na, Nafare. A predaj týchto vecí alebo darovanie pre tých najchudobnejších sa bude diať teda o októbri od pondelka do piatka od 21 októbra do 25. októbra po obednejších hodinách od 2. do 6. hodiny po obede. E, tu sa splňa aj toto, čo sme čítali, že vlastne pomáhame obliesť ľudí. Aj keď Teraz Pazove máme a v okolí veľa second-hand bazárov, ktorí predávajú svoje výrobky a sme trošku aj pomikové, či ďalej toto organizovať, keďže je tam ponuka dosť veľká. Preto sme sa rozhodli, že áno, lebo je toto služba, ceny sú ešte nižšie ako v týchto bazároch. A okrem toho aj to samotné kamarátenie a tie veci, ktoré sa nepredajú, my necháme pre ďalší bazár a možno aj polovičku z nich, alebo aj viacej darúvame do Červeného kríža, ktorí potom to rozdávajú, kde treba, kde naozaj sú najchudobnejší ľudia. Poviem vám aj to, že prišlo pekný počet kufrov s vecami aj z Nemecka. Teda títo novopazovskí nenci sme ich poprosili, ktorí boli minulý týždeň s nami, nám niečo priniesli. Ešte tu pán Ježiš hovorí o návšteve nemocných, že koľvek sme nemocného a väzneného, navštívili a pomohli mu v takomto stave, to sme urobili pre neho. Teda dnes vás nabádam a verím, Duch Boží aj mňa, aj vás vedie k tomu, aby sme si trošku iné priority stanovili v živote, aby sme neboli sústredení iba na seba, ale aby sme sa všetci dali do služby našim blížnym, lebo podľa toho pán Ježiš bude rozdeľovať na tom poslednom súde tých, ktorí v ochotnej službe videli nielen seba ale videli potreby iných a pomáhali od tých, ktorí žili len pre seba sebecky, možno mali všetko na tejto zemi, ale na konci vlastne e, neboli pánom odmenení. Ba, ak žili naozaj v zlobe a hriechu a nečinili pokánie, boli, nedaj Bože, aj väčšine potrestaní. Prajem vám Boží pokoj do všetkých relácií, vášho bytia, aj toto nás všetkých inšpiruje k dobrým skutkom. Amen. Budapeštianský spevácky zbor Ozvena počas víkendu organizoval medzinárodné stretnutie speváckých zborov pri príležitosti 220. výročia postavenia slovenského katolíckého kostola Sv. Jozefa na námestí Horváta Miháľa v Budapešti. Na stretnutí okrem iných vystúpil aj cirkevný spevokol z Nového sadu. Katolícky kostol svätého Jozefa vybudovali Slováci a Nemci v tom období, keď tam žila najväčšia slovenská komunita. Slovenská samozpráva v Jozefove už 25 rokov pravidelne organizuje Slovenské svete Omše každú prvú nedelu v mesiaci. Na 220. výročie vzniku kostola tamnejšie Slováci zorganizovali koncerty pod názvom 220 rokov 220 hlasov vediem aj tento spevácky zbor Ozvena, ktorý dnes už deviatýkrát zorganizovala toto podujatie. Prvý festival sme pri vstupe do Európskej únie zariadili, alebo teda pozvali hosti z Európskej, teda z Vyšegradskej štvorke. A tak vidno, že ja my sme nechceli politizovať, ale my spevom, spoločným spevom sme chceli ako vstúpiť do Európy a pod, pod tohto, eh, podľa tohto eh, je na to nárok, lebo už teraz deviatýkrát sme to zorganizovali. Keď sme sa stretli s hlavnou organizátorkou, Zuzkou Hološiovou, ktorá práve teraz organizuje nás na skúšky a vtedy si požiadala taký církevný zbor z Vojvodiny zo Srbska, ktorý má taký repertoár, aký sa žiada tuto. O tom neskôr sa dozvieme, čo to všetko pripravili. No a ja som rozmýšľal nad tým, že koho čo. No a keďže som dlho rokov robil a poznám ich dobre, tak samozrejme, a viem, že majú rôzne žánre, nie len cirkevné, ale aj ľudové a e, svetovú klasiku, tak čo aj žiadali. Tak som sa rozhodol, že ponúknem Novosadskému zboru a ďakujem Pánu a im, že vôbec prichytili to, že sa pripravili a verím, že nás predstavia v dobrom svetle. Repertoár zboru Ozvena je pestri a z roka na rok sa rozširuje. Jeho úlohou je aj zachovávať dedičstvo slovenských ľudových piesní v Maďarsku, predstaviť spracované ľudové piesne, vytvoriť repertoár náboženských piesní a chrámovej hudby v slovenskom jazyku pre cirkevné obrady. Na dnešok toľko. Záverom vám želáme príjemný a pekný zvyšok dňa. Samozrejme s novými obsahmi relácia s vami a pre vás bude následovať na budúcu nedeľu. Dovidenia.